Vyšli si raz na prechádzku všetky písmenka. Čud vietor rozpúkali v prostred jazierka. Rýchlo sme ich pozbierali, uložili do radu. V nehu kažu, akú vedia robiť parádu. A B, S, K, E, F, T, H, H, I, M, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, I, C, Y, O, Z. A B, S, D, E, F, K, H, I, M, K, L, M, N, O, P, R, S, T, U, I, C, Y, O, Z.